Máš na lete škrabanec, ktorý vyzerá takto? Tak tu ti už obyčajné leštenie nepomôže. Toto je séria videí o tom, ako škrabance odstrániť a ako sa im vyhnúť. Keďže tento škrabanec je hlbší, tak tam vidíš sivý alebo biely podklad, čiže si v základnej farbe. Ale ako opraviť? Tam už treba použiť farbu a to, ako vybrať správnu farbu, si vysvetlíme v ďalšom videu. Najskôr nanesieme prvú tenkú vrstvu farby. Keď táto vrstva zaschne, zvyšky odstránime napríklad vizitkou. Prebrúsime 5500, moc netlač, len jemne brús. Potom nanesieme druhú vrstvu farby. Opäť rovnomerne a necháme zaschnúť. Následne prebrúsime 5000, ktorá je samozrejme jemnejšia. Ďalej pridáme už len poslednú, veľmi malú vrstvu farby, len tam, kde treba. Na záver ešte finálne prebrúsime 3000, čo nám zaručí veľmi hladký povrch. Už len vyleštíme lešťacou pastou, utreme mikrovlnkovou utierkou a hotovo. Škrabanec je preč, ako keby tam nikdy nebol. Ak sa chceš tiež zbaviť škrabancov, napíš mi a ako si presne vybrať správny odtieň farby pre tvoje auto, sleduj ma a čaute.